Kým vám sprievodca ukazuje pamiatky, odvlečie ho polícia. Ešte sa vám to nestalo? V niektorých talianskych mestách nemôže sprevádzať hostí hocikto. 2 Slovenkám sa to podarilo. No ale jaké by to bylo usínání bez ukolébavky na dobrou noc. A proto jsem si pro vás jednu připravila. Sú sprievodcovia, ktorí sú len do autobusu. To fakt myslí vážne. Ale môže sa stať aj to, že si zakúpite sprievodcu, aby vám ukázal krajinu a jej pamiatky zbližšia a zostanete sami v neznámom meste s vyhodenými peniazmi. Tak vedľa mňa stál iný sprievodca, ktorý vysvetľoval, povolenie nevlastnil, tak ho odviezli na stanicu a skupina zostala nepokrytá, zostali bez sprievodcu. Toto sa naozaj stalo turistom v Taliansku a nie je to nič ojedinele. Sprievodcovi nestačí poznať len mesto, aby vám ho mohol ukázať. Napríklad v Ríme či v Siene potrebuje špeciálnu licenciu. Ten slovenský sprievodca väčšinou sprevádza alebo povie informácie len v autobuse a potom sa z neho stáva tlmočník, ktorý prekladá informácie miestneho sprievodcu. Jarmila je jednou z mála Sloveniek, ktoré len netlmočia, ale strediskami histórie naozaj sprevádzajú. Ja sama som toto povolenie získavala niekoľko rokov, pretože som sa dlhé roky pripravovala na tieto skúšky. Do Talianska rok čo rok smerujú tisíce turistov nielen ľahnúť si k moru, ale aj nasať ducha minulosti, podobne prísny na sprievodcov sú aj v iných krajinách. U nás by sa vám nemalo stať, že by vám spred nosa odvliekli prednášajúceho sprievodcu. A dôvod? Príliš sa to nekontroluje. Nemáme zatiaľ manuál na to, ako efektívne v uliciach kontrolovať výkon práce sprievodcov cestovného ruchu, hoci toto povolanie je regulované. Existujú u nás už desiatky slovenských kvalifikovaných sprievodcov, ktorí si ohlásili svoje podnikanie v iných členských krajinách s reguláciou. Najviac ich je v Rakúsku. Aby ste v cudzine nezostali visieť, pýtajte sa na to, kto vás sprevádza. Kvalifikovaného sprievodcu si overte jeho preukazom. Marian Ujházia, Zuzana Turlíková, televízia Markíza.